Prepodobná Paraskeva srbská. Táto slavná svetica bola srbského pôvodu. Narodila sa v meste Epivát medzi Silinauriou a Karihradom. Rodičia svätej Paraskevy boli majetní a zbožní kresťania a okrem Paraskevy mali ešte jedného syna Eutimia, ktorý ešte za života rodičov prijal mníštvo a neskôr sa z neho stal významný madický episkop. Po smrti rodičov dievčina Paraskeva, vždy si želajúca podvižnícky život kvôli Kristovi, opustila rodičovský dom a odišla najprv do Carihradu a potom do Jordánskej púšte, kde sa podvízla do svojej staroby. Kto by mohol vypovedať všetky trápenia, utrpenia a démonské pokúšania, ktoré sveta Paraskeva pretrpela v priebehu mnohých rokov? Pred starobou sa jej raz zjavil Boží anjel a povedal jej: opusť púšť a vráť sa do svojej domoviny. Je potrebné, aby si tam oddala svoje telo zemi a dušou sa presídlila k Hospodinovi. Svätá Paraskeva počula hlas z neba, zanechala milovanú púšť a vrátila sa do Epivátu. Prežila tu ešte 2 roky, opäť v neprestajnej modlitbe a pôste a potom oddala svoju dušu Bohu, presídliac sa do rajských príbytkov. Zosnula v 11. storočí. Jej divotvorné ostatky boli počas storočí prenášané do Carihradu, do Trnova, potom opäť do Carihradu, potom do Belehradu. Teraz sa nachádzajú v Rumunsku, v meste Iasi. V Belehrade sa nachádza voda svätej Paraskevy, ktorá zázračne uzdravuje všetkých tých chorých, ktorí sa s vierou v Boha a láskou k tejto svätej kne utekajú. Čisté srdce Boh si žiada, tak znie evanjeliová dobrá rada. Čistá panna si ostala, čisté srdce Bohu dala, ó prekrásna svätá deva, si náš príklad Paraskeva. Mysel čistú Boh si želá, mysel, čo by slúžiť jemu chcela. Ty si mala mysel čistú, ste anjeli takú istú. Ó preslavná svätá deva, vyslíš naše prosby, Paraskeva. Dušu čistú Boh vždy hľadá, čo by jeho mala rada. Ty si takú dušu mala, v tejto skúške si obstála. Ó preslavná svätá deva, pomôž aj nám, Paraskeva.